kontroly v oblasti DPH sú v súčasnosti stále aktuálnou témou. Podľa údajov Finančného riaditeľstva Slovenskej republiky až 2/3 z celkového počtu daňových kontrol vykonaných v roku 2017 bolo zameraných práve na oblasť DPH. Predmetom daňovej kontroly je v súčasnosti najčastejšie oprávnenosť uplatneného nároku na nadmerný odpočet. K otvoreniu daňovej kontroly môže dôjsť aj v prípade identifikácie nesparovaných transakcií v kontrolnom výkaze, na čo sa aj v súčasnosti zameriava špecializované oddelenie finančnej správy. Ako sa teda čo najlepšie pripraviť na daňovú kontrolu v oblasti DPH? V prvom rade by som odporúčala počas daňovej kontroly predkladať iba správne a zrozumiteľné informácie. Týka sa to najmä DPH evidencie, ktorá by mala byť prehľadná a mala by umožňovať jednoduchú orientáciu v údajoch, ktoré sú v nej uvedené. Týka sa to aj DPH evidencie generovanej priamo z účtovných softverov, ktoré je potrebné už vopred nastaviť tak, aby generovali výstupy v želanej podobe. Čo sa týka samotných faktúr, je potrebné sa pripraviť na to, že počas daňovej kontroly budú spravidla požadované originály faktúr, ale zvyčajne je možné sa dohodnúť aj na predložení kópií. V prípade faktúr v inom ako slovenskom jazyku bude pravdepodobne požadovaný preklad minimálne textu zdaniteľného plnenia do slovenského jazyka. Čo sa týka samotného textu zdaniteľného plnenia, ten by mal byť čo najviac jednoznačný. V prípadoch, keď sú na faktúrach uvedené napríklad len kódy, je potrebné mať pripravenú informáciu o tom, k čomu sa jednotlivé kódy vzťahujú. Na daňovej kontrole by mali byť prítomní tí zástupcovia spoločnosti, ktorí majú dobré informácie o skutočnostiach, ktoré sú predmetom daňovej kontroly. A mali by byť schopní dobre vysvetliť fungovanie biznis modelu spoločnosti a ako s ním jednotlivé transakcie súvisia. Je tiež potrebné myslieť na to, že počas daňovej kontroly môže dôjsť aj otvoreniu krížovej kontroly u našich dodávateľov alebo odberateľov. Preto by som odporúčala budovať korektné vzťahy s našimi obchodnými partnermi, priebežne s nimi komunikovať, prípadné nejasnosti alebo opravy faktúr vyjasniť už počas prípravy daňového priznania za príslušné zdaňovacie obdobie a taktiež vyhodnocovať včas, kedy je potrebné na pokrytie našej spolupráce mať uzatvorenú zmluvu. V neposlednom rade by som odporúčala priebežne identifikovať významné faktúry, z ktorých si spoločnosť uplatňuje nárok na odpočet DPH a k týmto faktúram si pripraviť dobrú argumentáciu, čo bolo predmetom zdaniteľného plnenia a takisto všetky podporné dokumenty, ako sú zmluvy, objednávky, v prípade tovarovej dodacie listy. Na tomto mieste by som tiež chcela upozorniť, že na základe aktuálnej judikatúry českých a slovenských súdov sa kladie čoraz väčší dôraz na preukazovanie reálneho uskutočnenia dodania a taktiež, že toto dodanie bolo naozaj uskutočnené osobou, ktorá je uvedená na faktúre. Z tohto dôvodu by som odporúčala mať vopred pripravené jednoznačné dôkazy o tom, že plnenie bolo naozaj prijaté a to sa týka rovnako tovarov ako aj služieb, pri ktorých je preukazovanie spravidla náročnejšie.